Tak priatelia, vitajte pri dvoch poloch politiky. Pozrieme sa dnes na umelo vytvorený problém nejakej československej krízy. Bratia Česi, nehnevajte sa na mňa, ale to, čo ste si tam zvolili za tú pietikoľku na čele s Fialom, Pavkom na Hrade alebo demagogom a degenerátom Lipavským, tak to je ako fakt niekedy na hlavu to, čo predvádzajú oni. Už keď sme pri Lipavskom, na otázku aktualít odpovedal: Robert Fico hovorí, že jediný problém je v tom, že Praha má záujem podporovať vojnu na Ukrajine, kým slovenská vláda otvorene hovorí o mieri. S takouto interpretáciou teda nesúhlasíte? A Lipavský odpovedá: česká vláda nepodporuje appeasement, politika ústupkov. História pred druhou svetovou vojnou ukázala, kam až appeasement môže viesť. Zároveň si myslím, že naši najbližší priatelia Slováci musia vedieť uniesť priamu kritiku. Tak milý pán Lipavský, nebol to náhodou ten appeasement, ktorý priviedol Európu do druhej svetovej vojny, kedy Briti a Amerika tajne podporovala Hitlera v jeho politike, tajne. Potom aj Churchill, na to sa na neho hneval aj Stalin, že neotvára západný front. Západný front bol otvorený až v 44. Toto nikto nehovorí. Ale vy, vláda Českej republiky, vy vytvárate mier tým, že zbierate peniaze na muníciu, nejakých 300 000 kusov munície ste vyzbierali peniaze. Toto je mier. Bratia Česi, nehnevajte sa na mňa, ale toto je čistý kolaborantský syndrom Emanuele Moravce. Či sa vám to páči alebo nie, podporovať všakovaké dobrodružstva, či v Iraku, na Ukrajine. Poďme do histórie. Za prvej svetovej vojne ste svorne stali za cisárom pánom. Potom druhá svetová vojna za Hitlerom. V neskoršom období ste horlivo podporovali Sovietsky zväz, až to bolo nezdravé. Starali ste sa, Slovensko ste vždy odsúvali, bratia Česi, nehnevajte sa na mňa, ale do úzadia. Možno sa to zlepšilo až príchodom Husaka v 75. na čelo prezidenta, ale inak vôbec. A to bolo logickým vyústením v 93. od 89. dajme tomu snahy na osamostatnenie sa Slovenska, nakoľko ten pragocentrizmus už bol neznesiteľný. Ale čo naše médiá predviedli, najmä televízia Markíza, vsiahlo dlhú reportáž, čo sa týka Roberta Fica, ako ho znemožniť. Potom dali nejakú anketu, kde bol by som veľmi zvedavý, ako štylizovali tú anketovú otázku ľuďom, ako vnímajú československé vzťahy. Veľmi sa mi páčila dievčina na televízie Joj, že tá história spoločná až tak celkom nie je. Áno, Slováci majú inú mentalitu ako Česi. Slováci vždycky, ako by som to prirovnal, popravde, už mám dosť toho precestovaných, a popravde porovnám Slovákov so Srbmi. Máme jednak spoločnú históriu, jednak vždy sme sa bránili na tlaku Srbí dlhé staročia pod Osmanskou ríšou. Áno, nie sme takí výbušní ako bratia Srbi, ale tá mentalita je iná. Tá vždycky inklinuje k Rusom, Slavicera. A to, čo ďalej predvádza naša opozícia, že chodí Šimečka do Prahy na pracovné cesty, aby špinil a nič viac, len špinil Slovensko, to nemá úroveň. To v žiadnej inej krajine sa toto nedeje, aby opozícia v tej istej krajine, tej nejakej idajnej krajine nešpinila na vlastnú krajinu. Ale Šimečka áno, pečený, varený. Samozrejme, neviem, či na televízii Joj alebo na televízii Markíza to zabili tým, že dali Pavla Demeša, strojcu farebných revolúcií, sa vyjadroval na československé vzťahy. iDNES.cz rozhovor s Milanom Kňažkom. Ďalší štváč protislovenský. Tak len toľko, priatelia, komentujte, vážmite o Pepe.